Ahojte všetci, moje meno je Daniela a vítam vás pri druhom listovaní. Dnes som si vybrala pre vás od Creative Heaven Autumn Harvest. Zase jeseň, moja obľúbená coloring book. Takže zatiaľ v tejto knihe mám len takto na úvod je obrázok pre inšpiráciu, ako by ste mali tie farby používať a takto. Zatiaľ v tejto knihe som si vymaľovala len tento jeden obrázok úvodný, bo mám zatiaľ dosť tých maľovaniek a vyberám si z nich, že každý deň, že čo budem maľovať. No, takto na začiatku máte, kto to publikoval, kto to je to od Teresy Goodrich. Veľmi sa mi páčia jej obrázky. No a samozrejme títo škriatkovia. Krásne jesenné. Máte prakticky stranu a čistú stranu, čiže sa nemusíte báť, ako tu keď som kreslila, že sa to celé otlačí. Papiere sú také, no, trošku, ako niečo je kancelárske, ale trošičku hrubšie by som povedala. A taký, nemajú hladučky úplne povrch, trošku taký drsnejší. Ale pekne na tom idú pastelky. Aj tie detské pastelky. Tak aj tie akože pekne, že prakticky tú prvú stranu, čo mám, to som robila iba s avekami. Čo som tam ešte použila? MFP brilo, metalické, ako tu na dole vidieť. Čiže také, čo mám bokom pastelky, že ich až tak často nevyužívam, takých chcem využívať aspoň na tieto. A ako prekvapili, celkom fajn sa ide na tento papier. No, toto už sa teším. Samé tekvičky, slnečnice. Obchodík, no, tu je veľa tých detailov. Ja mám rada takéto detailnejšie maľovanky. Uvidíte potom v ďalšom listovaní, že mám také akože extra detailné omaľovánky. No, takto ešte v kľude som si ani neprelistovala, hej, až teraz s vami. Takže ja som z toho prekvapená, tak som len narýchlo prebehla, že aké sú tu a sa mi páčili. Ale takto, že by som si sadla a listovala v nich. Neviem, možno potom by ma to nejako lakalo, že tam ten obrázok sa mi páčil viacej. Ja najradšej idem, maľujem si po poradí všetky maľovánky. Lebo také niečo preskočím, mne sa zdá, že ja si potom na to zabudnem a zase si budem hľadať niečo iné. Tak idem po poradí a chce sa mi maľovať každý jeden obrázok. Keď sa mi nechce maľovať ten konkrétny obrázok, tak idem pozrieť do inej knihy, akú stránku tam mám na poradí. No. Fakt, že šikovná baba, no. Október. My favorite color. Ale to je tá, čo bolo úvodná, no s Bohom mám ju maľovať ešte raz. No, tak možno ju ináč zase dám než na úvodnej obrazovke. Bože, na úvodnej stránke. Väčšinou aj mačičky. Akože do stránok tu je
Na to, že nevyzerá byť ono taká hrubá, tak je tu toho dosť. No dobre, dobre. Pumpkin Spice Latte. Či čo to je? No, dala by som si. Trick of Thread. Dávam to trošku vyššie. Utekám vám zo zaberu. Chvíľu si to sadnem, položím na kolená a na kolenách si to budem listovať a vám iba rozprávať. Traktorík. Welcome to Pumpkin Page. Akože snažím sa o angličtinu tu, flexiť, ale ja po anglicky viem minimum. Porozumiem niektoré slovíčka, ale plynulo s niekým rozprávať rukami, nohami. Keď sa nevidíme, má smolu. Aha, to je na konci, že ako má táto tu vyzerať. Ale toto na začiatku, čo som mala, tak toto som si nevšimla, že by to bolo v tej knihe. Možno som to takto nejako prelistovala rýchlo. Počkaj. Nie. No dobre, tak to tu buď nie je, alebo som slepá. Tuto je. No, hej. Tuto. Tu na to, že... Ale aj tak si to budem ja maľovať po svojom. Dobre, tak ďakujem. Veľmi pekne za pozornosť. Ešte tu na zozadu si ju pozrieme teda. A tu nás sú ďalšie v poradí knihy, ktoré si môžete tiež pozrieť. Ja mám ešte 1, 2 ešte, alebo 3 knihy. 9 teda. Dobre, ale zaujímavé je, že 7,99 v Amerike to stojí. A u nás som to neviem, či nekupovala za nejakých 10 eur, alebo tak nejako. No, akože aj s dopravou, hej, nejako takto to vyšlo. Nechcem kecať. Ale všetko máte, všetky knihy, čo ja som si kupovala, tieto zahraničné, tak sú na najlacnejšieknihy.sk. Tak si to tam môžete v kľude pozrieť. Dobre, tak to by bolo asi všetko. Ďakujem pekne za pozornosť. Poprosím vás samozrejme like a odber, aby som vedela, že ma niekto sleduje, počúva a páči sa vám toto listovanie. Tak, ďakujem veľmi pekne a v ďalšej si prelistujeme niečo detailnejšie. Čaute.